Ako nezískať štipendium? Každý štipkár je si istý, na grant treba motivačné listy. Aj keď ťa teraz z toho mrazí, na internete nájdeš všetky možné frázy. Na projekt netreba žiadne triky, pomôže ti prehliadač a kamoš Viki. Nevadí, že nemáš žiadny cieľ, polovicu si už aj tak vymyslel. Na pokeci za teba všetci ručia, preto ťa na štipko odporúčia. A čo sa týka dobrých známok, sľúbiš profákom aj vzdušný zámok. A keď toto všetko budeš mať, komisia bude z teba radosť mať a dlho na teba spomínať a smiať. E-mailom ti príde správa, že bohužiaľ neúspel si, však to sa stáva.